Začali ste chodiť do školy a strašne sa tam nudíte a neviete, čo máte robiť na prednáškach alebo na nudných hodinách? Dnes tu pre vás mám pen spinning, vďaka ktorému sa na hodinách už viac nebudete nudiť. OK, čaute priateľe, máme na skole, vítam vás pri dnešnom videjku. Toto video nie je žiaden progres, teda taký full progres, pretože budeme tu mať dneska pen spinning, ale tento pen spinning nebude 7 dní, ale bude iba 3 triky. Takže musím sa naučiť 3 triky, ktoré sa môžeme spolu naučiť. Ja vám ich aj vysvetlím, aby ste sa ich počas školy mohli naučiť a mohli počas školy aj praktizovať. Ako prvý som sa rozhodol naučiť trik, ktorý sa volá Thumb Round. Je to podobný trik ako pri motyliku, ktorý sa volal Zen Rollover. Čiže sa vám pero otočí okolo palca. Ukazovák a prostredník si dáme na jednu stranu pera a palec oproti ním do stredu. Prostredníkom potlačíme pero nahor alebo tak do boku, pričom ukazovák vystrieme, aby sa pero mohlo uvoľniť a mohlo rotovať. Bez pera by to malo približne vyzerať nejako takto. Vyzerá to takto bez pera dosť divne, ale je to tak. A tak som si iba randomne začal hádzať pero, aby som zistil, že vôbec ako to funguje, či to vôbec vládnem, ale pero mi stále lietalo doľava, doprava, hore, dole, všade možne a v podstate som iba dúfal, že mi to pero vlastne pristane v ruke. Kde tu zrazu sa stala jedna vec a pero som zrazu chytil do ruky. Wow. Samozrejme to bolo iba nejaké šťastie začiatočníka, pretože sa mi to skoro vôbec nedarilo, aj keď som to skúšal, tak to vôbec nešlo. Občas sa mi to podarilo, ale viackrát sa mi to skôr nedarilo. Teda viac sa mi to nedarilo, ako sa mi to darilo. Dých! Teraz som to chytil úplne opačne. Po nejakej chvíli sa mi to podarilo spraviť tak trikrát po sebe a od toho momentu som sa to celkom naučil. Podstatné je, že pri tomto triku nemôžete mať prsty moc vysoko, pretože vám to takto odletí. Ale zase ani moc nízko, pretože pero nebude mať dostatočnú rýchlosť na to, aby obtočilo prst. Ja som si našiel správnu polohu prstov, približne trošku nad polkou pera. A tak som sa to začal učiť s rôznymi perami. Dokonca aj s rôznymi predmetmi. Ďalší trik, ktorý by som sa teraz chcel naučiť, tak je to čar. Čar sa dá robiť rôznymi spôsobmi a ja sa teda naučím ten úplný základný. Vložite si pero medzi ukazovák a prostredník a vrch pera si uložíte pod palec. Presne takto. Ukazovákom zatlačíte na pero, tak aby vám pero vyletelo spod palca a spravilo takýto nejaký kruh. Potom ukazovákom zase zatlačíte na pero a vrátite si ho späť do štartovnej pozície. A tak som sa to začal učiť, ale absolútne mi to nešlo. Bolo úplne vidieť, že moje prsty sú zmetené a že nevedie, čo majú urobiť. Absolútne nie. Preto mi to takto vždycky odlietávalo. Moje prsty boli strašne strnulé, z čoho ma po chvíľke začala strašne boleť ruka, aj prsty. A celá ruka mi doslova trpla. Moje neúspešné pokusy stále pretrvávali. Vôbec mi to nešlo. A potom som si uvedomil, že čím viac si uvoľním prsty a celkovo uvoľním ruku, tak sa mi to bude dariť lepšie. Pretože aj to pero bude mať lepšiu trakciu a nebude to také strnulé. A tak som to naďalej skúšal a skúšal. Občas sa mi to nejakým spôsobom podarilo, ale občas mi to zase znova vyletelo. Nevedel som to úplne na 100%. Skúšal som to takto asi nejakých 20 minút a potom som zistil, že to už celkom viem. Ale napriek tomu ma hrozne z toho boleli prsty a celá ruka. A potom po ďalších pokusoch, po nejakých ďalších 20 minútach som sa charge naučil a začal som ho praktizovať takmer všade. Úplne všade, aj pri káve a dokonca aj na týchto miestach. Ďalší trik, ktorý sa mám v pláne naučiť, tak ten sa volá Finger Press. A myslím si, že na prsty je asi pravdepodobne najnáročnejší z týchto, ktoré som sa učil. Medzi ukazovák a prostredník si vložíme pero. Ukazovákom si potlačíme pero trošku nadol, kde si ho prechytíme prsteníkom a maličkom si ho znova prechytíme. A rovnakým spôsobom pokračujeme aj smerom nahor. Aby sme sa dostali do rovnakej štartovacej pozície a mohli to opakovať znova a znova. A tak ako som aj vravel, tak naozaj aj bolo. Moje prsty boli absolútne krčovité a absolútne nevedeli, že čo majú presne robiť. Neustále sa mi to niekde zasekávalo a vždycky niektorý prst ma totálne blokoval. Najväčší problém som mal stále s maličkom, pretože s ním som to vôbec nevedel chytiť a keď som to aj chytil, tak mi to buď spadlo, alebo som to odstrelil niekam preč. A tak som pokračoval nejakých ďalších 30 minút, keď som sa to naučil robiť aspoň trošičku rýchlejšie. Hneď potom som zistil, že aký presný tlak musím vyvíjať na pero, aby som to vedel pekne otočiť a aby som to neodstrelil preč a zároveň, aby mi to ostalo v rukách a nespadlo. No s maličkom som mal stále problém.
No po nejakej dobe som to stále skúšal a skúšal, no napriek tomu to bolo stále také dosť kostrbaté a vôbec to nebolo plynulé, ako by som vôbec chcel, aby to bolo. Ale neprestával som sa to učiť a stále som dúfal, že to bude lepšie. Až som sa to naučil trošku plynulejšie, aj keď som úplne nebol s tým spokojný. A takto nejako som sa naučil ďalší trik, ktorý sa teda volal fingerpass. Keď si vezmeme, ako tento fingerpass vyzeral predtým, keď som ho skúšal prvýkrát, a ako vyzerá teraz, tak si myslím, že to je celkom úctihodné a už sa to iba doučí trošičku lepšie. A nejako takto som sa naučil 3 triky na pen spinning. Týchto trikov je o mnoho veľa, fakt ich je extrémne množstvo, takže možno do nejakého ďalšieho videa by sme mohli sa naučiť nejaké ďalšie triky. Ak by ste chceli, samozrejme hoďte mi odber, mega ma to poteší a napíšte do komentáru OK pen spinning, ak chcete nejaké ďalšie videjka s pen spinningom a ďalšie triky. Samozrejme nezabudnite mi hodiť follow na môj Instagram, mega ma to poteší, určite sa tam dozviete o ďalších progresoch či ďalších videjkách. No a to je bola teda všetko na to videjku, priatelia, ktoré majte a čaute.